poďme to pustiť. Vítajte pri sledovaní modnej relácie Nákupné maniačky. Víta vás Emma Fajnor a Marian Horňák. Modná situácia na Slovensku je skutočne alarmujúca a o tomto prostredí vám viac povie Marian. Potrebujeme posily a potrebujeme váš modný štýl. Vašou témou bude oblieť sa ako moderátorka hlavných večerných správ na televízii Joj. Viem sa obliecť aj elegantne, len neni som v tom doma. Tak to bude pre mňa super výzva. Takže môžete mať kľudne nejaké pastelové farby, slušivé kostýmy, jednoduché šaty, čisté línie, žiadne vzory, žiadne výrazné doplnky. Nepotrebujete ani kabelku, takže môžete naozaj investovať do kvalitných materiálov, slušivých strihov. Topánky nebude veľmi vidno, takže môžete zostať absolútne pri nejakej neutrálnej klasike. Veríme tomu, že to zvládnete a tešíme sa na vás v piatok vo finále. Mne téma nesadla tak celkom, pretože si myslím, že sa tam nedá veľmi čo experimentovať a tak ďalej. A ja sa, ja mám rada, keď sa viem tej mode vyblázniť. Ja viem byť zo svojej komfortnej zóny, viem sa s tým popasovať. Musím povedať, že celkom mi sadla, hoci by som viac privítala tu na party pozvanie, alebo to akože by bolo bližšie môjmu zamestnaniu, čiže spevu. Na zdravičko, aby sa nám darilo. Aby sa tebe darilo. A ja idem pomaličky nakupovať s mojim modným poradcom.